Ja som Jana Belánová zo spoločnosti Dexi Slovakia. Sme lídrom na trhu, čo sa týka ochrany pracovných prostriedkov. A prinášame služby a riešenia na každého zákazníka a priemyselných zákazníkov. A so spoločnosťou IPEX sme začali spolupracovať presne v období, keď postihol svet COVID a potrebovali sme veľmi rýchlo a flexibilne riešiť zákaznícke centrum u nás s tým, že naozaj ľudia zostali aj na home office a to nám umožňoval IPEX. A na ďalšie dobré riešenie, ktoré sa naozaj tešíme, ktoré nám IPEX vie sprostredkovať, je nasadenie voicebotov a chatbotov, na čo sa veľmi tešíme, lebo naozaj našich operátorov odbremeníme od naozaj rutinnej práce, ktorú vieme nahradiť umelou inteligenciou. A čo sa týka IPEXu, prečo by som ho odporúčala, naozaj IPEX vie nájsť riešenia, ktoré potrebuje človek a je samozrejme spoločnosť a vedia to nastaviť presne podľa potrieb.